Od leta nastupuje zo zákona povinné monitorovanie kontrolných liniek staníc technickej kontroly. Bič na nepoctivých, len či bude plieskať. Viac s dlhoročným odborníkom na servisnú a garážovú techniku Igorom Homolom. Od 1.7. nás čakajú dosť veľké zmeny. Ministerstvo dopravy zaviedlo povinnosť novým zákonom, aby všetky STK linky a emisné stanice v rámci STK-čiek zatiaľ boli vybavené od tohto dátumu monitorovacím kamerovým systémom s automatickým načítavaním evidenčných čísel. Celý tento systém pracuje na báze, auto vojde na STK-čku, nasníma sa EŠPZ-ka, teda evidenčné číslo. V prípade, že by nedošlo k jej načítaniu, vidí na susediacom monitore, že nedošlo k načítaniu, musí opakovať. Technik prijímací musí opakovať stále, až keď sa mu nepodarí načítať EŠPZ-ku. Potom tam má nejaké možnosti, ale kvalitné monitorovacie systémy dneska zabezpečia, že pri dobrých svetelných podmienkach máme v podstate úspešnosť načítania blížiacu sa k 100%. Aj keď sú EŠPZ-ky poškodené nejakými zdrhovacími lánkami, sú prichytené a podobne, väčšinou sa nám to podarí načítať. Koľko tých kamier treba, respektíve všetko sa dá oklamať. V podstate na každej linke budeme mať jednu priebehovú kameru, ktorá bude nasnímavať celý priestor, jednu vstupnú, jednu výstupnú, ktorá bude zároveň slúžiť čiastočne aj pre emisné kontroly a potom pre špeciálne nadstavby, špeciálne stroje budeme mať vonku jednu kameru, ktorá bude aspoň kontrolovať pristavenie daného vozidla. Traktor alebo niektoré vozidla, ktoré sa nám nedostanú do linky, tak aby boli nasnímané, že sú tam prítomné. Sú kamery naozaj všemocné, že to auto skutočne bude na linke? Kamery nám nezabezpečia nič viac a nič menej ako prítomnosť vozidla daného s danou EŠPZ-kou na linke. O kvalite tam môžeme len diskutovať, pretože tu kamerový systém vôbec neovplyvní. Áno, tam by mal byť aj účinnejší štátny dozor. Účinnejší štátny dozor, ja si myslím, že musíme začať a musíme konečne sa dostať ku stavovskej cti technikov na STKčke, ich vedúcich, ich zástupcov vedúcich a majiteľov týchto firiem. Keď nebude stavovská česť, nepomôže nám ani kamerový systém, ani účinná kontrola. To by sme museli na jedného technika dať jedného kontrolora alebo jedného policajta a toho policajta by musel kontrolovať ďalší policajt, takže konečne by sme mohli pristúpiť k tomu, že sa začne všetko robiť poriadne, úplne normálne, tak jak sa to na celom svete robí a potom nebudeme potrebovať ani kamerový systém. No a ten dokonca nepotrebujú ani také vyspelé motoristické krajiny ako napríklad Nemecko. Samozrejme naši blízki susedia, Maďari majú trošku iný systém, majú tie kamery, ale hádam sú tiež len jediní, ktorí to z blízkeho okolia majú. Česi takisto od toho upustili. Je to trochu smutné. V Čechách dosť funguje taký dosť intenzívny dozor. Niektoré organizácie tam majú veľmi silné právomoci a kontrolujú fyzicky tie STK linky, ale určite to tam tiež nie je úplne v poriadku. Tiež tam chýba hodne stavovskej cti. V Nemecku nemáme vôbec nič a dneska, keď si pozriete nemecké štatistiky, tam idú vozidla na Hauptuntersuchung po 3 rokoch a 20% vozidiel nevyhovie pri tejto kontrole. Ak neviem, či my máme o mnoho lepší vozový park ako Nemecko, o čom pochybujem, ale u nás nevyhovie v podstate po 4 rokoch len malé percento vozidiel. Ale tým nechcem, možno sú Nemci len prísnejší, že majú ďaleko prísnejšie kritériá pre kontrolu vozidla, ale tie hlavné príčiny, ktoré sú v Nemecku na neúspešnú kontrolu, sú svetlá, výfuky, brzdový systém, čo je najdôležitejšie pre to vozidlo. S profesionálom Igorom Homolom o staniciach technickej kontroly, ktoré čakajú od júla povinné zmeny ešte raz.